Ahojte, ja som Natália, vítajte u nového videa. V poslednej dobe mi prišlo pár nových knižných balíčkov a bola by som rada, keby sme si ich spolu rozbalili. Poďme. Ako prvý, tu mám balíček od Venu Press. Objednala som si knižku Tabu. Netuším, o čom je, ale viem, že je tam zakázaná láska a to ma presvedčilo, že to potrebujem. Tak som si to objednala. Som veľmi zvedavá na tú knižku. Tu to musím rozlepiť. No. Pozrieme sa spolu, ako to vyzerá. A tu mám takú nálepku motorkára. To je také milé. Reklámku. Lízatko. A poďme pozrieť. Aha, ešte tu je niečo. Či to taký kvietok? Pozrieme sa na samotnú knižku. Ako pekne zabalená. Knižka ma veľmi zaujala, že je taká pekná, fialová. Peknú oriesku. Si moje tabu. No a čo nás čaká vo vnútri? Aha, je tu aj záložka. Takto. A je druhá. Tiež s nápisom. A ešte je tu pár obrázkov. To je také milé. A je to veľmi milé inak. Knižka je aj podpísaná. To je super. Veľmi sa teším. A som ešte zvedavá, že ako vyzerá pod prebalom. A je to ešte z druhej strany je takéto, že by sa to dalo vymeniť, otočiť. Veľmi pekné. Som veľmi na ňu zvedavá, aká bude. Vyzerá to krásne. To má aj také kvietky. No, teším sa. Ja ako veľmi romantiku nečítam, ale v poslednej dobe som si povedala, že viacej ich skúsim a chcela som skúsiť aj od slovenských autoriek, že čo to prinesie, aké to bude. Takže vyskúšame. Dobre, to bola prvá knižka. Potom mi prišiel balíček z Tatranu. S touto knižkou mám trošku také vtipné, lebo je to vlastne Vlčí kráľ a ja som ju veľmi chcela, keď som videla, ako krásne vyzerá, tak som si jasné, že predobjednala, ale v našej skupine tú knihu veľmi chválili, že je to české vydanie, je strašne super, tak som si objednala aj to české vydanie a samozrejme ja som ju tak veľmi chcela, že som ju doteraz neprečítala, hej. Dobre, nevadí. Tak to má byť. Ideme sa pozrieť, ako vyzerá slovenské vydanie. Dobre, aj tu máme dáku nálepku. Takého kosmonauta. No a samotnú knižočku. Krabicu vyhodíme. Knižočka je krásna. No, už sa teším. Myslím, že budem túto verziu čítať. Pozerala som, že je takto má ilustráciu. Myslím, že na druhej strane je taká istá. O tejto knižke viem len, že je to také romantázy. Malo by tam byť, myslím, ľúbostný trojuholník. Tak uvidíme. Ešte som dostala takúto záložku. No, to je pekné, teším sa veľmi. Dobre. A potom tu mám dva balíčky z knihy Dobrovský. A na tie sa veľmi teším. Čo môže byť lepšie než nové knižky? No. Pozrieme sa, čože tu je. Ja akože viem, čo by malo byť, len neviem, ktorá krabica je ktorá, lebo v jednej by malo byť 6 kníh, v druhej 10 a vyzerajú približne rovnako. Čo je v prvej. Hneď to zistíme. Dobre, takže OK, mám to nápad.
túto knižku som sa strašne tešila. Nocticadia. To ako, túto som chcela už tak dlho, neskutočne. No, rozbalíme si aj z tejto fólie. A pozrieme sa na to. Myslím, že to by mala byť taká mysteriózna Dark Academia. A bude to také jesenné určite čítanie. Neviem, či si ju nechám na jeseň, alebo si ju dám skorej. Ale veľmi dlho som ju chcela. Ale je riadna. Ako? Fakt, že riadna. Krásno má oriesku, ale tá veľkosť, no toto som teda nečakala. No. Ale fakt sa teším, aj playlist. Sú tu také motýliky. No. Je krásna. No som zvedavá, koľko tam... 600 niečo strán. No dobre. Som veľmi zvedavá na tom. Potom som si objednala vlastne 3 časti zo série. A ja som čítala prvú v slovenskom vydaní a akože nebola zlá, ale ani úžasná. A potom som ju tako predala. A rozmýšľala som, že dám jej ešte raz šancu, lebo videla som všade, že každá ďalšia knižka je lepšia. Tak som chcela, že skúsim to ešte raz, lebo mňa táto téma týchto dark romcomov, kde sú ako keby dvaja Dexteri a majú spolu vzťah, tak mne sa to tak strašne páči. No. Takže toto je prvá. Druhá a tretia. Veľmi sa mi páči, ako má oriesku táto české vydanie. Je také pekné. Vyzerá, že každá je trošku hrubšia, že tá prvá je najtenšia. No, som zvedavá. A potom tu mám ešte čo? No. Kráľ nezemie. To je taký retelling Petra Pana, ale taký veľmi, veľmi spicy. Od tohto taký veľký dej nečakám teda. A ja som pozerala, že asi ani veľmi nie je. Ale toto je taká špecifická knižka. Aha, je to aj, že Dark Romance, to je, no. Tak, som zvedavá, aké to bude. Myslím, že to má byť, že vždycky potomkov Wendy ukradnú na 18. narodeniny a potom sa vrátia taký trošku nie úplne v poriadku tie ženy. Takže kto vie, čo sa im tam deje, teda, keď je to Dark Romance Spicy. A ďalšiu knižku, ktorú tu mám, je Očarovaná. To by malo byť také romantázy s čarodejnicami. Ja inak ani neviem, že aký je dej, ale mne toto úplne stačí, že je to romantázy s čarodejnicami. To znamená, že to potrebujem kúpiť, samozrejme, prečítať, teším sa. Dobre, tu máme nejaké reklamky. To takto vyhodíme von a krabicu odhodíme preč. A posledná krabica. Ako rýchlo to prebehlo, nie? No, už len jedna a koniec. No dobre. Toto odstrihneme. Toto by ma vlastne malo čakať 10 knížiek. Niektoré boli v zľave, tak som si dokúpila a niektoré boli novinky, na ktoré som bola veľmi zvedavá, takže uvidíme. Uvidíme, čože tu je. Dobre. Máme to tu zabalené riadne, aby sa knižka nič nestalo. Dobre. Prvé tu mám mangu, pieseň pre démona. Veľmi ma zaujala. Ja mám rada také fantasy mangy, ale táto je taká, že je len jedna časť. Ukončený príbeh, takže teším sa, aké to bude. Potom tu mám druhú časť, Nočná partia. A mne sa veľmi táto autorka Stella tak páči.
ja som vlastne od nej čítala Spiaceho princa a to bolo také dobré, že som si povedala, že vyskúšam aj iné jej série a vlastne táto je len ako druhá časť dilógie, tak som si povedala, že chcem mať obidve a tak ich budem čítať. To by malo byť niečo tiež fantasy, romantasy, ale vlastne so šachmi je to spojené, tak uvidím, že čo sa tam vlastne bude odohrávať. Ďalšiu knižku, ktorú tu mám, sú Spovedi zla, rodinné záležitosti. Táto bola v zľave a ja som vlastne čítala prvú časť. To je vlastne také, že v takej ako keby psychiatrickej liečebni ošetrovateľ počúva príbehy takýchto vrahov rôznych ako psychiatrických chorých a ako keby pomáha im odísť, ale vypočuje si predtým ich príbeh. A tá prvá kniha bola taká ani nie dobrá, ani nie zlá, by som povedala, že dalo sa to. A nevedela som, či chcem čítať druhú časť, ale keď stála tak málo, tak som si povedala, že idem do toho, že možno to bude fajn. Videla som aj pozitívne recenzie, také, že nie veľmi. Takže uvidíme, čo bude. Potom som si zobrala vlastne také retellingy rozprávok, ale ktoré sú spravené ako dark romance a vlastne to je Zmámení. To by myslím malo byť ako Čarodejník z krajiny Oz rozprávka. Tak sa mi zdá. Hej, zlá čarodejnica zo západu. Takže toto je také. A ešte jednu mám, ale tieto tiež boli v zľave, tak som si povedala, že si ju zoberiem. A Svedení. A to by myslím malo byť ako Esmeralda a Quasimodo. Tak som zvedavá, že čo to bude. Nečítala som ešte ani jedno, ale ja mám strašne rada retellingy rozprávok. A toto bude také iné, lebo to nebude fantasy, ale bude to ako dark romance, tak som zvedavá, že aké to je. No dobre, čo tu mám ďalej? A potom tu mám Divočinu. Toto je taká knižka. Myslím, že by to malo byť taká romantika z malého mesta, ale myslím, že tu je taký väčší vekový rozdiel medzi postavami. Neviem, či ten chlap nie je tak o dosť starší. No ale taký spicy, romantický román. Teším sa, som zvedavá, aké to bude. Ja mám rada, keď je to také malé mesto, kouboji a tak, to ma baví. No, to sa mi páči. Potom to mám také romantázy, ako Průvodce temného pána pro randení. Takže mám takú peknú oriesku. Najprv bola daná úplne iná orieska, potom spravili takúto s týmto kvietkom a zámkou. Tak som zvedavá. Toto by malo byť akože také vtipné dark romantasy. Neviem si celkom predstaviť, čo mám od toho čakať, ale videla som také prirovnanie, že to má byť niečo medzi asistentkou zloducha a neodolateľnou túžbou podľahnúť svojmu nepriateľovi. Niečo také. A to má byť tiež temný vládca, ktorý uniesie si nevestu, donúti ju k svadbe, ale potom asi všetko nejde tak, ako sa zdá. Videla som veľmi pozitívne recenzie, ale už len toto celé znie, takže ja to potrebujem a chcem si to prečítať. A potom som si ešte zobrala jedno romantázy. Rod tlúkovcích krídel. Ja som najprv ani nevedela, že či ho chcem popravde. Ale tiež bolo za dobrú cenu a povedala som si, že už som ho tak dávnejšie chcela, zvažovala som to. Tak prečo nie? Myslím, že tu mal byť aj taký, áno, bolo vložený overlay. No, som zvedavá, aké to bude. A vlastne ani neviem nič iné, okrem toho, že to romantázy. Niečo som videla, že by tu mali byť takí havrani a mala by tam byť taká mágia, ale nie som si popravde istá. Vyšla už aj druhá časť, videla som pozitívne recenzie, tak si vravím, že ja to skúsim, možno to bude pre mňa a užijem si čítanie. A ešte tu mám dve knižky od českých autoriek. A prvá je Pod jednou strechou. To je vlastne tiež taká romantika z malého mestečka a vyzerá to dobre, tak som zvedavá, aké to bude. A druhú mám dark romance od českej autorky Kto chytá v lese. A na toto tiež som videla veľmi pozitívne recenzie, ale ja musím povedať, že v našej knižnej skupine
je jedna, ktorej sa to veľmi nepáčilo. Čiže vlastne som veľmi zvedavá, že aký bude mať na to ja názor. A ja dúfam úprimne, že si to užijem. Keď už tá knižka prišla, tak fakt dúfam, že to bude dobre. No. Tu je taký chlapík v maske, no som zvedavá. Fakt som zvedavá, že aké to bude. A to je vlastne všetko, čo mi teraz prišlo. Napíšte mi, ak ste tiež niečo také idete objednať, alebo ste si objednali dáku z týchto kníh, alebo niečo iné, dáke rady. Budem veľmi rada. Ak sa vám video páčilo, dajte like, napíšte mi komentár, dajte sledovať kanál a do nových videí. Pa, pa!